Volám sa Martin Madej. Skúsenosti mám široké, dlhodobé, ale nie veľmi intenzívne, teda podľa mojej hry, teda podľa mojej spokojnosti s mojou hrou. Ale to má, myslím, väčšina golfistov. Najobľúbenejší golfový zážitok mám, keď ma flight púšťal pred seba, lebo som mal autíčka, bol som rýchlejší a postavil som sa pred nich, šúpol som to na trojpárovke asi 20 cm od jamky, takže tedy som sa cítil chvíľku ako profesionál, ale potom tých ďalších 17 jamiek absolútne tomuto pocitu nezodpovedalo, ale to som si tak nechal v pamäti, že dá sa to aj takto zahrať. Ľudia, neváhajte golf vyskúšať, pretože ja viem, že to môže byť v povedomí ako hra pre nejakých snobov a bohatých ľudí. Vôbec to tak nie je. Kľudne takto dojdete na driving, požičajte si palicu za pár centov, loptičky a skúšajte, je to zábava. Jediný problém je, že keď sa vám podarí prvá rana nad 100 metrov, tak už vám to zostane na celý život a prepadnete tomu absolútne. Takže to je jediný taký háčik, ale ináč golf je nádherný. Na čerstvom vzduchu, v krásnom prostredí, s milými ľuďmi, takže určite to vyskúšajte.